Ahoj, volám sa Marián Čurko a chcem vám predstaviť našu úžasnú databázu hudieb do reklám a do televízie. Ja viem, že takých databáz je na internete veľa, ale v čom je naša lepšia? Hudbu počúvate a sťahujete do svojho počítača úplne zadarmo, bez prihlasovacích loginov a platíte až vtedy, keď sa použije v médiách. Ale pozrime sa na tieto výhody bližšie. Nájdeme si webovú adresu music.voicecasting.sk, objaví sa nám červená ikona Enter Music, stlačíme. A vidíme tabuľku s hudbami, môžeme počúvať, vyberať. Vpravo sú priečinky s hudbami, vľavo sú priečinky s hudobnými žánrami. Popočúvame. Áno, tento track sa mi zatiaľ páči, tak si ho stiahnem do počítača ako MP3. Mám ho? Áno, je to tá disketka. Hudba je tu naozaj rôznorodá, ale je veľmi prehľadne usporiadaná v priečinkoch, ktorých je asi 100. Keď hľadám grécku hudbu, nájdem ju v priečinku grécka hudba, keď hľadám hip-hop, nájdem ho v priečinku hip-hop. Je to ľahké. Nezáväzne počúvam ďalej, čo tu všetko je. OK. Dobre, idem do nejakého iného priečinka s iným hudobným žánrom. Povedzme. Nie je to hudba len do reklamných spotov, ale aj do televíznych zvučiek, na internet, na firemné eventy či firemné filmy, na čokoľvek. Vyberám hudbu do reklamného spotu, ale neviem čo chcem, nevie to možno ani klient, tak si ju stiahnem ako MP3. Budem mu tieto hudby prezentovať, ale stále v nezáväznej rovine. Možno si niečo vyberie. Akékoľvek použitie v televízii, v rádiu a na internete stojí 50 €. Do štúdia by som rád prišiel s hudbou, ktorú už klient schválil. Na vypočutie, na schválenie mu ich môžem ponúknuť hodzaj 20. Ak si hudbu kúpite, bude exkluzívne len vaša počas celého roka. Túto hudbu chcem. Stlačím order. Veľmi jednoducho vypíšem túto objednávku a pošlem ju. Agent bude na ňu reagovať a spojí sa s vami ohľadom dodania hudby a zmluvy. Denne tam pribúdajú nové hudby od rôznych autorov, sú trendové, stále nové, určite si vyberiete tú vašu.